Ok, takže čaute pri ďalšom videjku a ako ste všimli, dneska rozprávam po slovensky, skúšam, neviem, proste to skúšam, buď to bude anglický channel alebo slovenský channel, ale viac by sa mi šiknul ten anglický, ale ja viem proste to, tie joky a to všetko, proste to nevyznie nikdy tak ako proste po slovensky, hej, a no východoslovensky proste. Ale to je nič teraz neriešme, ale proste riešme dneska, budeme inštalovať tieto RGB podsvietenie, ako to musí vidieť tu. Tak podsvietenie proste pod palubovkou, pod sedadlami, proste to tak proste je. A ja som to mal na skoro každom aute, myslím, nie, na každom aute som to mal. A to proste to musí byť, takisto ako musí byť aj Star Roof, proste tie hviezdy, čo má Rolls Royce a tak proste, to nesmie chýbať. To chcem dať aj sem, do toho Golfa, ale proste teraz sa mi s tým nechcel hrať, lebo tak, jak proste je tá zima a to všetko, proste to sa nedá vydržať, že by som musel stať vonku aspoň 3-4 hodinky, dokým by som to vybral a všetko okolo toho. A teraz ešte to proste by to trvalo, to je minimálne na 2 dní práca, hej, že ten Star Roof strop a to sa proste nedá teraz v tej zime, takže buď to bude až na leto, alebo možno skôr, podľa toho, aké bude počasie, jak sa to vyvinie, uvidíme potom. Ale teraz k tomu, je to proste RGB Light, máme tam taký ovládač, všetko. Ja si to rozbalím a hneď vám to všetko ukážem. Takže toto máme to také 4 LED pasíky s veľkou kabelážou proste, hej. Máme tam máme koncovku na USB a ja mám proste úplne, že dobre v pohode spravené, lebo ja mám to hneď, mám tam takú jak USB koncovku presne na toto. Čiže úplne mi to tam pasuje. Máme tu taký ovládačík. Neviem, či tam sú baterky, to uvidíme. Aké tam nebudú baterky, pane Bože. Dúfam, že tam budú batérie. Takže ako my môžeme vidieť, ja tu mám mestečko presne na tú kocku hlavnú, na tú USB a tak ďalej a tak ďalej. Kabeláž potom uvidíte, jak to spravím. Čiže ideme teraz skúsiť zapnúť, či to vôbec funguje. Potočíme kľúčik. Skúsime to. A to vôbec nejde. Neviem prečo teraz. Takže som zistil, že táto malý USB tu, že ten vôbec nefunguje. Čiže som musel zapnúť úplne tento 12W, tento maličký spínač na one. Čiže adaptér vlastne. Čiže som ho zapol. Teraz ideme vyskúšať, či to bude fungovať. Zapneme to, cvakneme to. No, áno, je to tam. Ty vole, ale veľmi sú silné, ty kokos. Takže fungujú, máme toto ovládač. Takže vyskúšame. Skúsime, čo to urobí toto. Červená, biela, zelená. Tu máme run, OK. No LGBTQ and that, OK. Takže ja teraz inštalovať proste a potom to uvidíme, jak to bude vyzerať, že už na tom aute a podsvietenie a tak ďalej, takže ideme na to.
Takže už to máme všetko hotové, všetko je v poriadku. No, ťažko sa to lepilo, hej, akože úplne, odlepovalo sa to stále, ale dali sme to nakoniec, všetko drží, všetko, nič nepadá, hej. Takže už len tá kabeláž a to je všetko zatiaľ. Kabeláž, hej, budeme dávať akože pod ten plast, úplne pod ten plast to dáme, hej, že nech to nebude vidno, čiže takto. A všade proste nájdete nejaké veci, alebo nejakú dieru, alebo také niečo, proste nech to nevidno. Nech čo vidno najmenej kablov a tak ďalej. A proste to bude úplne, že eňo ňuňo, hej. Máme tu nahodené, všetko v pohode, mám teraz zapnuté auto a vyzerá to brutálne, že pekne, krajšie to vyzerá. Lebo ja som mal od minulého vlastníka auta som mal akože tam iba vpredu som mal také, aké to nebolo LED pasiky, to boli iba nejaké malé svetielka, ty kokos. A ja úplne nechápem, prečo to tam dal a to mal akože na tlačítko urobené, že proste on previedol celú kabeláž úplne cez palubovku a tak, že proste sa tým pobabral, hej. A proste jedna farba iba, modrá. A úplne, ako bolo to cool na začiatku, ale potom už ma to začalo proste srať tá modrá, hej. A ako ja chápem, lebo chcel mať akože mal, on prestiekal modré brzdy dal, modré sane dal. A proste chcel proste černo-modré auto, hej, ale tak proste proste to nešlo to akože ku môjmu štýlu a proste ja chcem černo-fialové auto, hej, a ja som dal brzdy na fialovo a proste všetko, čo sa dá, to dám fialové, hej, také detaily malé, ale auto bude čierne, základom bude čierne auto. Čiže som to tam nahodil a kokos, vyzerá to oveľa lepšie, aj tie mody sú dobré a letí, proste svieti to aj cez deň, hej, ale tam tie svetla proste nesvietili až tak, neboli až také silné. Ale tieto, ty kokos, tieto to vyzerajú brutálne, ale že fest. Čiže nemám to teraz ukázať a ešte si ukážeme potom v noci, mám to ešte ukážem, lebo v noci to asi, ja si nie že myslím, ale že viem, že to bude vyzerať že úplne že katastrofálne v noci. Takže toto máme. No, fokus. Takáto fialová, úplne, hej, aj vzadu to je krásne na obidva strany. Takže úplne, že brutálne. Teraz si dáme nejaký módik, hej. Dáme si, máme tu že bielu, máme tu asi žltá alebo oranžová a potom taká modrá alebo jaká. Máme tu zelenú. Čiže ja vám ukážem potom ešte aj v noci, ako to vyzerá a to bude asi všetko na toto videjko. Ešte vám ukážem tú kabeláž, hej. Tak tá kabeláž úplne v tomto aute je úplne, že brutálne zlá, ale že sa to vôbec nedalo, hej. A nikde sa ani nelepili pasiky, hej, že úplne to padali. A ja blbec som mal pretiahnuť tieto pasiky, tieto kabliky, hej. Som mal potiahnuť cez toto a úplne vôbec by mi to nezavadzalo tuto, hej, lebo to by vychádzalo by to z tejto strany. Nezavadzalo by mi to, ale ako nevadí mi to veľmi. Len ja viem, nevyzerá to až také pekné, jak by to malo byť, hej. Ale je to v pohode, ale učíme sa a proste tak, no. Učíme sa z chýb, hej. Kebyže to robím ešte raz, tak to urobím lepšie, ale čo už na prvýkrát v pohode, ale ako hovorím, v tomto aute to bolo najhoršie zatiaľ. Ja som mal 2 alebo 3 auta, mal som aj kúpečko a tam to nebolo vôbec také hrozné ako tu, hej. Ako v tomto aute je to brutálne, že zle. Ale je to v pohode, to tam uvidíme po mesiaci. Takže sme tu v aute, práve teraz, v noci. Tak to svietí. Úplne, že brutálne to svietí. Hej, skúsime si nejaké modiky. Máme tuto ovládačik. Takže dáme si, počkajte, nech to vidím. Takže tu máme tu červenú, dáme si. Tak, brutálne s autom. Tak, potom tu máme modrú. Tiež s budíkmi, hej, nech to ladí. Krásne. Tak, tu je biela.
No že brutálne to vyzerá. Vzadu tiež tu máme, ale vzadu mi spadla jedna mi spadla, ale tá druhá drží, hej. Čiže tak, to bude musieť zlepiť, len tú jednu bude musieť zlepiť s niečím lepším, hej, alebo to musím proste zalepiť ešte raz. Ale proste takto to máme. Urobím nejaký montáž rýchly, hej, a to bude asi všetko na toto videjko. Keď to bude padať, neviem, možno to asi zalepím nejakým sekundiakom, ty kokos. Ale nie, uvidíme, že proste jak to bude. Keď to bude padať, hovorím, niečo tam pevnejšie dám, ale naisto. Ale už potom by som asi spravil zase tú kabeláž a opravil by som to lepšie, keď to spadne, že úplne oznova by som to začal robiť. Ale isto tam toto nechám, že nie, že kebyže tak, že to nevyjebím z auta von, nie, nechám to tam a tak. A to je na dnešné videjko všetko a ak ma chcete počuť po anglicky, napíšte to dole do komentáru a keď chcete po slovensky, tak dajte na Slovensko, hej. No. A to je všetko na dnes, no tak majte sa, držte mi palce v ďalšom videu. Ahojte.